Naším třetím řečníkem dnes bude již avizovaný pan Josef Viskupič, poslanec Národní rady Slovenské republiky za stranu Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti. Pan Viskupič předtím, než se stal poslancem v roce 2010, působil jako businessman v informačních technologiích a v loňském roce kandidoval stejně jako Petr Mach, co by lídr kandidátky svojí strany v eurovolbách. Na Slovensku měli tento měsíc referendum, které by zřejmě zajímalo i některé naše voliče a naše členy strany, přestože ze zpráv z médií jsem se dneska dozvěděl, že je nejvíc zajímají ženy ve straně. Nicméně na Slovensku hlasovali o manželstvích homosexuálních párů a o adopcích dětí pro homosexuální páry. A pan Viskupič k nám k tomu jistě řekne pár slov. A abych ho dále nezdržoval, tak mu předávám slovo. Prosím, pana Viskupiči. Ďakujem pekne za slovo. Chcem sa poďakovať tu na pánovi Machovi aj za pozvanie. Chcem sa poďakovať aj vám, že ste prišli. Mňa celkom teší táto veľká účasť, čo nebýva celkom na témy, ktoré sa týkajú politického systému a možno až také akademické témy alebo politologické cvičenia, ako bývajú otázky partokracie, referenda, zmeny možno ústavného nastavenia a podobne, takto obľúbené. Takže dúfam, že po veľa zaujímavých informáciách, ktoré som sa dozvedel aj od dvoch predrečníkov a počas prípravy môjho vstupu, dúfam, že niečo málo osvetlím v tom 20-minútovom, ako mi bolo odporúčané, príhovore. Ja som sa chcel zamerať na 4 také okruhy, niečo málo o Oľane, to je ten náš politický projekt, nemôžeme povedať ani strana. Z hľadiska zákonného nastavenia je to hnutie a chceli by sme, aby to nebolo ani jedno, ani druhé, ale tým DNA tohoto projektu je, aby mohla byť naša zastupiteľská demokracia byť vykonávaná priamo, a to priamou voľbou ľudí mimo politických projektov. To je ako keby daný základ, prečo sme v roku 2010 vznikli, prečo sme chceli zlepšiť výkon zastupiteľskej demokracie v Slovensku a preto máme v tej časti nášho názvu nezávislé osobnosti, pretože sme chceli, aby kandidovali, alebo aby bolo na Slovensku umožnené kandidovať ako nezávislý kandidát mimo stranických kandidátok. Čiže niekde tu je zakorenené ako keby 4 také základné piliere. Prvým bol tento popísaný boj proti partokracii, keďže sme mali pocit po 20-ročnom ústavoprávnom, štátoprávnom a politickom, ekonomickom vývoji, že sme sa dostali do nejakého závozu oproti tomu, čo politická reprezentácia chce, môže, má vôľu riešiť a čím reálne žije slovenská spoločnosť. A preto sme prišli s projektom ponuky pôvodne 4 nezávislých poslancov na posledných 4 miestach kandidátky vtedy novovzniknutej strany Sloboda a Solidarita. Čiže neboli sme na vrchu kandidátky, boli sme 4 na konci a vzhľadom na agendu, ktorú sme reprezentovali, volalo sa to 100 bodov obyčajných ľudí, ktorú sme prezentovali vo voľbách, nás prekružkovali, keďže je to u nás možné, na vrchné pozície 4 až 4., 5., 6., 7. miesto na kandidátky vtedajšej strany Sloboda a Solidarita. O 2 roky, aby som to skrátil, sme zostavili kandidátku zo 150 nezávislých kandidátov. My sme boli opäť na konci a v podstate sme z hľadiska tejto agendy obhájili mandát a získali sme vo voľbách ako druhý najsilnejší politický subjekt, kde sme sa delili o 2. miesto s tradičnou politickou stranou kresťanských demokratov a po Smere, ktorá získala 83 poslancov zo 150 v našom parlamente. Sme skončili druhý so 16 poslancami.
To isté malo KDH, takže sme dostali do našej Národnej rady 16 nezávislých poslancov, ktorí niesli, a tam sa chcem voľne dostať so sebou agendu okrem boja proti partokracie aj zmenu volebného systému. Mali sme za to, že, a doteraz máme, že parametrické nastavenie politického systému a volebného systému u nás takisto ako je v Európe, čím ďalej viac vidieť, je pod krízou tzv. Zastupiteľskej demokracie, treba kúsok posunúť dopredu. A toto malo dva piliere. Prvé, samozrejme, zmena volebného systému pre možnosť kandidatúry nezávislých poslancov mimo stranických kandidátok a druhé, tzv. Iniciatíva na sfunkčnenie demokracie, sfunkčnenie referenda, petičného práva a odvolateľnosti výkonu mandátu počas jeho behu. To boli tri základné piliere z hľadiska zmeny volebného systému a tam by som sa kúsok zastavil, pretože toto, keďže sa to stalo jedným z pilierových agent, okrem, nechcem tu rozoberať volebný program nášho hnutia, ale ďalšie sa venoval nastavenia ekonomických, boja proti korupcii, keďže sme zobrali ako medzi tých nezávislých kandidátov naše biele vrany, to sú ľudia, ktorí boli odmeňovaní a odmenení a urobili veľa v boji proti korupcii a potom následné témy. Z tohoto teda pramení aj veľká časť našej legislatívnej iniciatívy a možno aj práve preto toto pozvanie, lebo sme prvým hnutím, ktoré sa snažilo v našej Národnej rade prísť s novými témami pod hlavnou témou, a to je sfunkčnenie priamej demokracie, sfunkčnenie inštitútu referenda, petičného práva, či už na centrálnej úrovni, alebo na lokálnej, alebo regionálnej úrovni. U nás sa to volá VUCky, to budú asi vaše kraje približne, alebo teda na mestskej úrovni. A zároveň v úzkom súvise aj s tzv. Feedbackom alebo odpočtom za výkon mandátu aj počas jeho behu. To znamená, aby petičné alebo referendová iniciatíva mohla viesť k odvolaniu starostov alebo miestnych poslancov až po národnú úroveň. Ak som to zrátal, keď som sa pripravoval s touto témou, za posledné 3 roky sme prišli do Národnej rady celkovo 9 krát s rôznymi parametrami nastavenia, či už absolútne zrušenie kvóra pri vykonateľnosti referenda a zachovaniu alebo zvýšeniu tzv. Podpisového cenzu. A aby sa mohla tzv. Petičné právo, aby sme okrem u nás vlády, parlamentným výborom alebo poslancom, aby sme dali zákonodárnu iniciatívu do rúk občanom pod petičným právom. Náš navrhovaný mechanizmus chcel podpisový cenzus na 15 000 podpisov občanov, aby sa ich petičná iniciatíva s priloženým návrhom zákonov stala tzv. Zákonodárnou iniciatívou, čiže aby Národná rada alebo regionálne alebo lokálne parlamenty, tam sa tie kvóra menili, aby sa museli touto iniciatívou minimálne zaoberať. Ak by prišlo k referendu, tak by sa podľa našej ústavy automaticky referendová iniciatíva stávala zákonom. Čiže, aby som to upratal, musím nadviazať voľne na predrečníka pána Macha, pretože my máme iné ústavné nastavenie. Čo sa týka referenda, u nás môže byť referendum, ak sa nazbiera 350 podpisov, tzv. Iniciačné. Nepoznáme inštitút toho ľudového veta alebo toho brzdného mechanizmu, ale v rámci iniciačného mechanizmu tretí člán, teda v druhom odseku tretí článok našej ústavy hovorí o tom, že naše referendum alebo máme zriadenú parlamentnú demokraciu, kde sa vykonáva vôľa ľudu prostredníctvom volených zástupcov alebo priamo.
Ďalších 6 článkov, článok 93 až 99 sa venujú priamo vykonaniu referenda. A ak by ste si prečítali ústavu našu, tak predpokladám, že by z toho prvého čítania nevznikli žiadne otázky, že naše referendum je funkčné a dá sa viac menej vôľa občanov aj týmto inštitútom urobiť. Máme však problém s článkom 98, a to je možno aj odpoveď na tú otázku, prečo posledné referendum a prečo všetky iné referenda doteraz neboli úspešné. Bolo ich celkovo 8 u nás. Máme históriu zmareného referenda, máme jedno jediné úspešné a to bolo referendum o vstupe do Európskej únie, ktoré dosiahlo to prepotrebné kvorum a u nás je nastavené v tom článku 98 na hranicu 50% oprávnených voličov. Čiže zo 4 200 000 oprávnených voličov zhruba, ktoré na Slovensku sú, sa musia referenda zúčastniť minimálne 2 100 000, čo sa teda podarilo iba jeden jediný krát, a to v 2004 roku pri vstupe alebo referendum o potvrdení vstupu do Európskej únie. Máme jedno zmarené referendum, ktoré na základe parametrov, ktoré boli nastavené a kde minister vnútra na Slovensku vtedy vo funkcii dokázal pridať jednu otázku do referenda, čo následne ústavný súd rozhodol ako protiústavné a tým pádom síce splnené všetky ostatné parametre zberu podpisov, dodržané lehoty, ale referendum neprebehlo. A možno to posledné, najzaujímavejšie z hľadiska aktuálnosti pri pohľade na Slovensko ako možno konzervatívnu krajinu, pri absolútnom nasadení všetkých cirkví, dokonca dve vyjadrenia pápeža k výzve na účasť, si naši konzervatívni spoluobčania zmerali takzvanú, z môjho pohľadu, takzvanú, ako to nazvať, niekoľko máme katolíkov na Slovensku, ale aký majú výtlak pri aktivizácii voličstva, a bolo to namerané číslom 21,4%, čiže aj pod tak mohutne exponovanou témou pri dlhodobej kampani, ktorá začala zberom pod petičnú akciu, kde dokázali pri využití parametrov aj katolíckej cirkvi, keďže ten zber podpisov sa dial prevažne v kostoloch, kedy naozaj aj malé dieťa v škole, keďže jedna z otázok sa týkala školského systému, o tomto referende vedel, sa podarilo aktivizovať iba 21,4% voličov. Interpretácie sú rôzne, to nechám bokom, ale máme ako keby na Slovensku zmeranú silu jednej časti spoločnosti, ak sa k otázkam verejného života chcú vyjadriť cez referendum, tak to vždy osciluje okolo týchto 20%. Prečo hovorím osciluje? Pretože mali sme tu liberálne referendum, mali sme teda na Slovensku liberálne referendum v roku 2010 v septembri, kde bola tá sexy otázka o zrušení poslaneckej imunity. V tomto ostatnom referende to bol v podstate zákaz registrovaných partnerstiev a respektíve zákaz adopcií registrovaným partnerom, čo malo byť ten ťahač pre toho konzervatívneho voliča. V tom liberálnom referende ten ťahač bol zrušenie poslaneckej imunity. Sice dosiahli v absolútnom čísle viacej, 22,6% v tom septembri, ale zase sa pohybujeme zhruba v tom milióne ľudí, ktorí sa referenda chcú zúčastniť. Interpretácia, ktorá je veľmi dôležitá a prečo sme my predkladali násobne pri téme sfunkčnenia inštitútu referenda zníženie kvóra, respektíve dávali sme pri hľadaní politickej dohody, pretože u nás tieto parametre máme garantované ústavou, aj toto samostatné kvorum, tak sme chceli to širšie spektrum, keďže u nás za to musí hlasovať 90 poslancov zo 150, tak bol základný nástrel znížiť alebo úplne zrušiť kvórum a zvýšiť podpisy. Čiže z 350 na 400 000 podpisov
a urobiť z 50% kvóra na platnosť referenda 0. Toto dosiahlo možno tretinu poslaneckej podpory. Debata s vládnou stranou Smer bola o tom, že toto si celkom nevedia predstaviť, možno z dôvodov zneužívania, oligarchizácie spoločnosti, populizmus a podobne. Tak pokračovala tá debata na kvóre, čo sme následne predložili pri 20%. Celkový výsledok pri predkladaní týchto legislatívnych iniciatív na Slovensku je iba a len ten, že túto tému pri súčasnom politickom nastavení a obsadení Národnej rady cez ten parlament pravdepodobne nepretlačíme, pretože je to vidieť aj pri tomto poslednom referende. I keď máme konzervatívne strany v parlamente, mal som skôr pocit, že si po tejto občianskej iniciatíve celé politické spektrum reálne oddychlo, že občanmi alebo občianskými aktivistami nastolenú tému, ku ktorej sa tak veľmi zvláštne, hlavne vládna strana, ktorá nevedela celkom variovať, sú to socialisti, ale konzervatívne orientovaní. V snemovne dokážu medzi ich poslancami sedieť tzv. Neoľudáci, pohrobkovia Slovak štátu a ľudia, ktorí sú ďaleko ďalej ako Syriza v Grécku. A toto dokáže byť v jednom poslaneckom klube. A tam je radšej betonáž partokratického systému, ktorý na Slovensku máme, aj s nefunkčnými inštitútmi priamej demokracie lepším riešením ako čokoľvek iné by sa mohlo v tejto miere zmeniť. Druhou základnou iniciatívou z hľadiska výkonu priamej demokracie je tzv. Petičné právo a jeho zmena. A chceli sme, naše petičné právo je nastavené spôsobom 100 000 podpisov na to, aby sa petícia dostala do parlamentu. Výsledkom prerokovania v parlamente je prijaté uznesenie, že Národná rada berie na vedomie. Čiže po slovensky povedané nič. To znamená, ten proces je podľa mňa aj dosť dehonestujúci, lebo 100 000 podpisov vyzbierať na Slovensku je celkom slušný výkon. A ten legislatívny proces je pod nejakým losom, si náhodný poslanec vyberie, že tento bod odprezentuje v pléne parlamentu, povie dôvody a prichádza iba k takému formálnemu hlasovaniu. Je prijaté uznesenie o tom, že Národná rada zobrala ten názor 100 000 voličov na vedomie. Bol využívaný a je využívaný občianskými hnutiami. Jedno z takých posledných veľkých boli u nás sestričky, vlastne zbierali podpisy, pretože strana Smer s nimi zahrala celkom takú neslušnú hru o zvyšovaní ich platov a napriek tomu, že odchádzajúca vláda Ivety Radičovej schválila ich zvýšenie miest, spolu s nimi, tak následne tento zákon dali na ústavný súd a ústavný súd to zmietol ako protiústavné. Čiže prišlo k zberu podpisov, relatívne rýchlo nazbierali podpisy, ale výsledkom bolo, že Národná rada zobrala na vedomie. Preto sme chceli zmeniť tento inštitút, jednak znížiť ten podpisový cenzus, lebo máme za to, že zhruba veľmi presne, keď spriemerujeme, koľko je treba krúžkov alebo hlasov na jeden mandát zastupiteľa v Národnej rade, to číslo je niekde okolo 15 000. Preto sme s našim právnym tímom nastavili ten podpisový cenzus, že nie personálna nominácia na 4 roky cez volebný proces, ale tematické oslovenie Národnej rady v zmysle zákonodárnej iniciatívy. U nás zákony môže dávať teda vláda, parlamentné výbory alebo poslanci. By sme mohli dať občanom do rúk pod týmito 15 000 podpismi nástroj, že by mohli iniciovať zmenu nejakého konkrétneho zákona, respektíve prísť s paragrafovým znením nejakého zákona a odomkli by ten legislatívny proces. Na konci petičného práva by bolo samozrejme hlasovanie zastupiteľov, čiže tam tá kontrola by bola, ale momentálna zákonodárna iniciatíva pri témach, ktoré zase politické strany nechcú riešiť alebo nemôžu, lebo to ide proti ich záujmom a podobne, oddaľuje
zastupiteľskú demokraciu podľa nášho pohľadu od reálnych tém, ktorými ľudia žijú, a preto sme toto navrhli. Má to takisto zhruba tú tretinovú podporu, čiže je to obsahom jednak nášho volebného programu a mám pocit, že tú debatu, keď ju otvárame, tak tú priamu demokraciu u nás skôr vysvetľujeme a získavame ako keby podporu a to hnutie občanov sa rozrastá. Takže predpokladám, že viacero politických projektov, politických subjektov aj na Slovensku toto zapracuje do svojich volebných programov a v nejakom horizonte sa dopracujeme k zmene. Čo som chcel k poslednej téme, čiže okrem sfunkčnenia referenda, sfunkčnenia petičného práva, som hovoril aj o tzv. Feedbacku počas výkonu zastupiteľského mandátu. Úzko to súvisí s referendum. U nás máme nastavený lokálny moment s tým, že u nás starosta pod referendum vyvolaným teda zberom petície a následne referendum môže byť odvolaný. Stálo to obrovské úsilie, ale tuto sme sa ako keby, alebo v tejto konkrétnej téme pohli ďalej. Čo však opäť bráni, je tam veľmi vysoko nastavené kvórum a je len pár príkladov, možno do 10 príkladov, kedy sa to podarilo a kedy skutočne starosta pri už nehoráznom porušovaní svojich právomocí a kompetencií odvolaný bol. Čiže našou témou je zníženie tohoto kvóra a dostať to z lokálnej úrovne na regionálnu alebo krajskú, čiže u nás tie župy alebo vúcky a samozrejme začať sa baviť aj o nastavení týchto parametrov na centrálnej úrovni, nespomínajúc európsku. To ešte uvidíme. Z hľadiska európskej úrovne sme mali ambíciu, keďže máme jedného poslanca, sa dostať k tzv. Citizen Initiation, ktorá je podľa mňa, alebo neviem, ako sa to presne preloží, občianskej iniciatívy, ktorá na európskej úrovni funguje, aby sa odbyrokratizoval tento proces a aby či už množstvo štátov, ktoré sa musia zúčastniť, alebo podpisy, ktoré treba vyzbierať, boli ďaleko efektívnejšie a mohli sme aj cez tú európsku, pretože toto máme zatiaľ iba ako keby taký malý výhonok a reforma európskej úrovne po Lisabone a podľa mňa bude otázkou čím ďalej viac. Chcel som ešte spomenúť jednu vec, ktorá tu vyplynula z úvodu vystúpenia pána Macha. A to je, že tiež nie sme na nejakej ideovej rovine, že kde by to referendum presne v jednotlivých nastaveniach právnych, politických systémov jednotlivých krajín malo byť, ako keby zástancovia, že priama demokracia alebo sfunkčnenie nejakých inštitútov priamej demokracie automaticky zachraňovala spoločnosť. Len spočiatku to bol pocit, následne dosť výkonná analýza daného stavu, aj cez celú Európu bežiaci proces tzv. Kríze zastupiteľských demokracií, ktorá vyplýva z krízy elít a pri nastavení informačnej spoločnosti, ktorú tu máme, je predsa len volebný cyklus, ktorý trvá 4, v niektorých krajinách 5 rokov, veľmi dlhé obdobie na nastavovanie jednotlivých politík a myslíme si, že keďže ešte stále kopeme za zastupiteľskú demokraciu, tak sme skôr na tej pôde vylepšenia parametrov zastupiteľskej demokracie a veľmi dobre sa počúvali nastavenia inštitútov, ktoré majú či už v miere iniciačnej, alebo v miere tej brzdnej, toho veta, vo Švajčiarsku. Čo znamená, že tie konkrétne veci, ktoré som opísal, by
padli veľmi na úrodnú pôdu z hľadiska odpočítateľnosti, feedbacku, zmien politík, lepšieho nastavenia výkonu mandátu aj tých zastupiteľov na Slovensku, čo samozrejme asi nebude tým pravým orechovým, ako sa u nás hovorí, pre Českú republiku, lebo ja som sa až teraz dozvedel v rámci komparácie, že u vás je referendum ako keby monotematické a je veľmi ťažký ten proces. U nás sme síce fejkovo nastavení na to, že rátame s výkonom referenda a petičného práva, ale parametre na ich výkon sú nastavené neuskutočniteľne, respektíve pri tej petícii je to skôr hazardovanie, srandovanie, dehonestácia nejakej občianskej iniciatívy. Takže ak by som mal iba zhrnúť, nastavenie v Slovenskej republike z hľadiska vyjadrenia na ústave z ústavy potrebuje malé zmeny na to, aby bolo reálne vykonané. A témou tzv. Ľudového veta sa zatiaľ žiadna z politických reprezentácií u nás nezaoberala, čo neznamená, že by sme nechceli možno toto iniciovať v tzv. Balíku priamej demokracie, ktorú na Slovensku chystáme, a spojením s niektorými politickými subjektami, ktoré sú bohužiaľ momentálne v opozícii, budeme túto snahu iniciovať a dúfam, že či už pri paragrafových vyjadreniach alebo legislatívnej iniciatíve, pôsobenie cez prednášky a mohutnej informačnej kampani sa nám toto podarí. Poslednú tému, ktorú som chcel povedať, je to, že chceme iniciovať v priebehu posledných 12 mesiacov, ktoré sú do konca funkčného obdobia tohoto 6. obdobia Národnej rady, ktoré na Slovensku máme tzv. Super referendum. A to je, jednáme o tom s politológmi, sociológmi, a to je, že by sme nastavili 50 bazálnych otázok do referenda a iniciovali referendum s 50 otázkami, ktoré za 25 rokov vývoja postnovembrovej demokratickej spoločnosti u nás sú obsahom politického a spoločenského diskurzu, ale nikdy sa nedostali do vyjadrení buď legislatívnej iniciatívy, alebo aj keď bola legislatívna iniciatíva, že by to politické strany prijali. K tomuto super referendum jedna z bazálnych otázok by mala byť aj zníženie kvóra a zfunkčenie parametrov priamej demokracie, čiže nejaké také referendum o referende budúcom. Bude veľmi dôležité teraz, pretože sú kritici tohoto spôsobu aj medzi nami samotnými, ktorí by sme sa chceli po tejto ceste vydať, pretože 50 otázok do referenda už nie je referendum, ale je to skôr test. Budeme to musieť nejakým spôsobom spraviť, ale je obrovská ambícia, keďže z ústavy máme nastavené to, že referendum sa môže konať spolu s voľbami a je práve ten timing môže výsť tak, že by sa toto referendum mohlo uskutočniť spolu s parlamentnými voľbami, čo je jeden z predpokladov jeho úspešnosti, a zároveň množstvo tých otázok by mohlo primäť ľudí sa v tom referende vyjadriť tak, že dosiahneme tú potrebnú 50% väčšinu pri účasti. Takže bude našou ambíciou urobiť pre Inštitút priamej demokracie a funkčného referenda to, aby sme mandát, ktorý sme dostali a možno u nás aj finančné prostriedky za činnosť politickej strany, ktorý doteraz nemíňame, použili pri iniciácii tohoto referenda, a ak vyjde z možných sociologických rád a predsavzatí a dobrozdaní, ktoré nám môžu dať, že dá sa spraviť referendum aj s 50 otázkami,
tak toto bude asi referendum, ktoré predpokladám, že niekedy okolo septembra tohoto roku dostane náš prezident, ktorý referendum vyhlasuje na stôl a predpokladám, že by mohlo byť úspešné, ak sa nám podarí dodržať timing, ak náš ústavný súd odobrí tie otázky a bude spojený s termínom volieb, ktoré budú v marci, tak sa zmenia inštitúty priamej demokracie priamo obsiahnuté v referende. Toľko z reálneho stavu na Slovensku, toľko o našom hnutí a toľko o iniciatívach, ktoré sme v parametroch priamej demokracii na Slovensku mali. A dúfam, že následne v panelových otázkach budem vedieť odpovedať na vaše otázky, ktoré s touto témou budú súvisieť. Ďakujem za pozornosť.